Pán farárko? Pochválen bude Ježiš Kristus. Podobne? A čo idete k nám? Kvôli tomu pohrebu? Nie, nie, kvôli oltáru. Čože? Hrča bude mať oltár? Ideme, pán farár. Ale rýchlo, nech to stihneme premerať pred omšou. Jasné, ponáhľame sa. Čo idú merať? No veď miesto na ten nový oltár. My sme dohodnutí, tú svätú Alžbetu tam dáme vo výjave so žobrákom, nad nimi svätá Trojica, no a okolo zlatý rám. Správne, ale nech je to kvalitné. Môžeme dať aj práve zlato, ale bude to drahšie. Dajte. Otec, o čo tu ide? Vy neviete, že pán Plesník ide dať postaviť nový oltár v kostole? Čo? Ozaj, pán farár, nevezmete ma na námestie. Len do obchodu. Dobre, ale rýchlo. Povieme si, čaute. Dedo, dones mi svoj pas. Na čo chce dedov pas? Potrebujem ho kvôli vízam. Kvôli vízam? Okay, so I'll just need his passport number, right? Okay, so... Right. Kvôli akým vízam? Hello, how are you? To je kto? This is Mirko. To je Mirko, dedov synovec, čo žije v Sydney. Aha. Hi, Mirko! Hi, Mirko! Hi! Gabo si vybavuje víza do Austrálie? Oh, áno. Gabo wants to come here to Sydney. He said he would pay $100,000 just to come and see the country. Čo? Rozumiel som dobre? Otec chce ísť do Sydney za 100 tisíc? Čo? Za 100 tisíc? Ale 100 tisíc to stáť nebude. Ale nebude to ani najlacnejšie. To nemyslí vážne. Oh yeah, myslí vážne. We're looking forward to seeing him here, but I need his passport number. Oni s ním už tam rátajú. On nie je normálny. Tam dáva vyrobiť oltár, tu chce ísť do Austrálie za 100 tisíc, k tomu to asi tak celé bude platiť. To je asi jasné, nie? Ale on nemôže takto okatom míňať peniaze. Čo si neuvedomuje, že tým ohrozuje aj Simonku, aj Dory? Idem za ním. Bye. Something's wrong? Oh, no, just everyday troubles.